milí priatelia, dovolte mi, aby som vás privítal na tlačovej konferencii, ktorú organizujeme pri príležitosti uvedenia nového modelu Škoda Fabia na slovenský trh. Dovolte mi, aby som tradične privítal aj zástupcov našej spoločnosti Škoda alebo Slovensko, a to konateľov pána inžiniera Karla Sklenáka, dobrý večer, pána inžiniera Mariana Kašáka, dobrý večer, a aj ďalších našich kolegov zo spoločnosti. Zároveň mi dovolte, aby som vyvítal aj nášho prvého špeciálneho hostia a to som vyvítal pastor za jej svetelnú šoku. Krásne dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Som veľmi rád, že ste si našli cestu a prijali naše pozvanie na prvý oficiálny štart novej generácie Fabie. Je to v podstate taký pomyslný štartovací výstrel pre, ja pevne dúfam, mnoho ďalších úspešných rokov pôsobenia tejto krásnej Fabie na slovenskom trhu. Mnohí z vás už mali príležitosť na rôznych eventoch, ako bol Autosalon v Paríži, alebo na testovacích jazdách v Lisabone, sa zoznámiť s týmto autom. Preto ma veľmi teší, že ste napriek tomu, že vlastne toto auto, dalo sa povedať, skoro dôverne poznáte, že ste napriek tomu vyšli. A pre tých, čo majú príležitosť dneska sa poprvý raz pozrieť, zažiť si to a ošahať toto auto, poprvý raz, tak dalo sa povedať, ja pevne dúfam, že budete mať taktiež taký príjemný a emotívny zážitok, ako vaši kolegovia, ktorí toto poznajú už trošku dlhšie. Napriek tomu, že ste už o tomto aute veľa písali a veľmi pekne ďakujem aj pekne písali, tak ja dovolte mi pri dnešnej prezentácii zhrnúť tie základné fakta. Novodobá história značky Škoda, dalo by sa povedať, začínala dvomi významnými modelmi. Tým prvým bola Felicia z roku 1994 a tým druhým bola Octavia. A Felicia vlastne tohto roku oslávila 20 rokov do uvedenia prvého modelu na trh. Octavia to čakala vlastne za 2 roky. A v roku 1999 značka Škoda priniesla úplne komplet nový model následníka vlastne Felicie v tomto segmentu Fabiu. Na slovenskom trhu sme od roku 1999 predali takmer 166 tisíc aut, ktoré si myslím veľmi, veľmi úctyhodné číslo. Bol to vlastne revolučný model, ja to tak trošku prirovnávam aj v dnešnej situácii tejto novej Fabii, a bol natoľko revolučný, tak úplne nový, že sa značka Škoda vtedy rozhodla dať tomuto modelu úplne nové meno a nepokračovať v tom tradičnej mene Felice. A viete, ako model, respektíve názov Fabia vznikol? Ja si to veľmi dobre pamätám, lebo som mal vtedy príležitosť o svojej funkcii v tej Škode byť u toho. Fabia vlastne je také spojenie slov, fabulous anglicky alebo fabula nemecky, to znamená báječný. A pretože Felicia, Octavia, tie koncovky IA tam dali svoju rolu tanične, tak spojenie tým fab IA vlastne vznikol názov tohto modelu. Nová Fabia vlastne predstavuje kompletne nový model. Naši konštruktéry využili všetky možnosti novej platformy MQB a vybrali z toho to najlepšie, čo táto platforma v podstate ponúka. A tým vznikla kombinácia toho, že toto nové auto prináša samozrejme nový dizajn, novej generácie motorov, bezpečnosť na veľmi vysokej úrovni, pretože Fabia splnila podmienky pre zisk všetkých 5 hviezdičiek v teste Ricket. Simply clever riešenia, viac vnútorného priestoru a taktiež samozrejme veľkú dávku individualizácie a emocionalizácie. Design je veľmi, veľmi emotívny. V podstate veľmi ostré hrany dávajú tomuto vozidlu jednoznačne, dalo by som povedať, takú istotu načasového dizajnu. A keď sme
A na autosalóne Ženeve rozprávali o tom, že Vision C, v podstate prvý model, ktorý prináša dizajnové prvky pre budúce modely, ten Fabia je vlastne tým prvým modelom. A takým charakteristickým prvkom z Vision C je práve táto zmena z čelného skla, kapoty, ktorá sa takto ide dostratená smerom kľudu vozidla. A to je ten charakteristický prvok, dalo sa povedať, toto je veľmi technologicky náročná záležitosť. Samozrejme svoju športovosť sa tá nová Fabia inšpirovala v závodný pozor Fabia R. Nová Fabia nie je väčšia, nie je dlhšia. Je to tak trošku anomália, pretože všetky nové modely značky boli vždy o trošku dlhšie ako predchádzajúce modely. A táto Fabia 8 mm kratšia, za to však narastla do šírky, snížila sa a tým nabila práve tú svoju dynamickosť a atraktivitu. V rozmere nabila o 5 mm, maximálne po využitý vnútorný priestor, takže priestornejšia a má účastný 300 litrov batožinového priestoru, čiže naozaj v tomto segmente je to najväčšie číslo, je to okolo 1150 litrov pri sklopení zadných sedadov. Samozrejme rozprával som o nových technológiách. Fabia, vďaka práve platforme VF, vďaka šikovnosti našich inžinierov, prináša nové prvky, ktoré sú známe z modelov vyšších tried, ako napríklad systém GESIP, to znamená bezkľúčové otváranie a štartovanie vozidla, parkovacie senzory, predný a zadný, asistent rozpoznávania úmory, obmedzovačie rýchlosti, front assistant, alebo napríklad spodný meter, ktorý vôbec po prvý raz je použitý modelu Škoda. Ďalším veľmi výrazným prvkom je nová generácia motorov. Nová generácia, 4 benzínové, 2 dieselové motory a v podstate všetky tieto modely sú ďaleko úspornejšie. 17% úspora paliva znamená samozrejme 17% aj úspory emisí CO2. Spotreba o 3,1 litru na 100 km znamená 82 gramov CO2, čo je úžasné. A to všetko vďaka tomu, že táto Fabia je nielen krajšia, ale aj ľahšia, takže dostala sa pod hranicu 1000 kg na 980 kg. Rozprával som o veľkej širokej škále motorov. Motor trojvalce 1.2 a od výkonu 44 až po 81 kg. V podstate 4 benzínové, 2 dieselové motory, to všetko v 7 kombináciách motor a prevodovka. A určite mi dáte za to, že každý zákazník si určite nájde to svoje. A či už to bude druhé auto do rodiny, kde možná stačí po prijazdách v meste ten litrový motor, alebo niekto, kto rád jazdí, mala po diaľnici a trošku svižnejšie, rýchlejšie, zvolí DSI motory, alebo ten obchodný zástupcu je napríklad, ktorý toho strašne veľa najazdia cez rok a dajú zapiať tým dieselovým motorom. A určite budete sa mnou súhlasiť, keď to takto zosumarizujem a poviem, že nie je špatný motor. Môže byť možná milná špatná voľba toho motoru pre moje potreby. To by nebola škoda, to by nebolo ten slogan, keby to aj toto auto neprinieslo simply riešenia. Čo sú to také tradičné, ako je škrabka, alebo odpadkový koš, takže aj multimediálnych zariadení, alebo dalo by sa povedať taký malý dojem, pretože do tej Fabie si každý zákazník odmôže odložiť niekoľko litrov tekutín, či už vpredu veľké fľaše pre dospelých, alebo menšie po litrové vzadu pre deti, alebo aj do odprávacej skrinky. Proste toto tiež charakterizuje značku, charakterizuje naše produkty. Je to jednoduché riešenie, z ktorých sa vždycky každý poteší, i keď je možná toľko nevníma. Veľmi ma teší, že môžem predstaviť v podstate dve veľmi významné novinky, ktoré sú zamerané na takých, povedzme, mladšiu generáciu, alebo pre takých, čo veľmi radi sledujú, čo to auto vlastne robí. Tým prvým je Miroli. Je to v podstate systém, kde si zo svojho smartfónu môžete zobraziť na displeji rádia aplikácie, ktoré
ktoré môžete využívať, čiže je to navigácia, hudba, počasie a tak ďalej. Som veľmi rád, že napriek tomu, že celý tento systém je povedzme na úplnom začiatku a má veľmi veľký potenciál, ktorý sme presvedčení a značka Škoda sa rozhodla použiť tento systém a každým týždňom v podstate pribývajú aplikácie, každým týždňom sa tento systém zdokonaluje, urýchluje a ja pevne verím, že budeme mať veľmi širokú škálu aj mobilných telefónov, tak aby naši zákazníci tento systém mohli využívať a samozrejme budeme radi, keď vy si ho vyskúšate. Poďme sa ale pozrieť, ako funguje. Váš stredný vo vašom smartfónu, vaša hudba, navigačné okienky, počasie. So systémom Vyrolink bude displej vášho rádia zobrazovať informácie z pripojeného smartfónu. Smartfón Škoda. Simplifáda. Ďalším veľmi výrazným prvkom je Smartgate. A toto je systém, ktorý v podstate nemá žiadna iná značka koncernu. Škoda ho vyvinula, Škoda ho ponúka a prvá práve zákazníci Škody ho môžu vyskúšať. Je to aplikácia v mobilnom telefóne, kde sa zhromažďujú data práve z vozidla a každý vodič si po jazdí môže vyhodnotiť, ako jazdil, ako efektívne jazdil a v podstate všetky tieto dáta, ktorých je veľmi veľké množstvo a práve táto aplikácia vyhodnocuje, tak ich môže zdieľať aj so svojimi kamarátmi. Poďme sa taktiež pozrieť, ako funguje. Vlanie dátu do vašej priateľa na rodine umožňuje vám byť spojený aj s našim vozidlom. Aplikácia Škoda Smartgate posiela reálne časy do telefónu, ktorý je o každom aspekte prevádzky vozidlu. Môžete ich analyzovať, udržiť a rozdielať. S aplikáciou Smartgate máte všetky potrebné informácie o vašom vozidle, jeho výkone a potrebách. Škoda. Simplifáda. Áno, ďalším veľmi významným prvkom, ktorý nás veľmi teší, je individualizácia. 15 vonkajších farieb, 4 kombinácie, strechy, zrkadiel, ale aj farby kolies, interiér, 4 farby kombinácie interiéru, takže 125 kombinácií, čo si myslím, že je veľmi veľmi široká škála na to, aby každý mal tú svoju farbu, ktorú bude veľmi mať rád, ktorú si sám vybral, sám poskladal, bude určite rozlišná od toho, čo má sused a som veľmi rád, že táto široká škála trošku aj emocionalizuje toto auto a veľmi, veľmi zatraktivuje, myslím si, že veľmi, je to veľmi podarená záležitosť. Ale to nie je pre individualizáciu všetko. Tento prvok na auto sa mi osobne obzvlášť veľmi páči, pretože nie len zvonku, ale aj zvnútra si každý môže v podstate urobiť takéto svoje domáce. Každý zákazník, ktorý po toto bude mať záujem, si môže vybrať a poslať nám, výrobcovi, svoju fotografiu a výrobca v podstate mu vytiskne na špeciálnej folii dve takéto fotografie, ktoré mu zašle a môže si zákazník buď implementovať vozidla sám, alebo po organizovaných predajcoch a môže si tam v podstate urobiť akúkoľvek fotku, či už svoje rodiny, psa, z dovolenky, čokoľvek. A najväčšou výhodou je, že samozrejme môže to obmeniť za veľmi malý peniaz. A toto auto, ak budete mať záujem, tak má v podstate v sebe práve fotku jednu veľmi zaujímavé, krásnej slečky. Nech sa dostaneme pozdiečne. Tak, a dostávam sa možná k tomu, čo vás asi najviac zaujíma, pretože to bolo niečo, čo sme doteraz, dalo sa povedať, úspešne tajili. A to sú vlastne celá pozícia novej Fabie. Nová Fabia, tak ako je predchodca, bude ponúkať tri výbavové stupne, Active, Ambition a Style. Toto sú základné najdôležitejšie prvky, v podstate výbavového stupňa Active so štvoročnou zárukou za 8940 eur. Táto cena, tento výbavový stupeň je ešte zvýraznený špeciálny paketom Active Plus, ktorý v sobe ponúka manuálnu klimatizáciu, centrálne zamykanie s diaľkovým ovládaním alebo elektrické okná za veľmi atraktívnu cenu necelých 200 eur.
Vybal vystúpenie Ambition, ktorý v podstate ponúka také už celkom kompletné, taký kompromis medzi plne vybaveným autom a veľmi komfortným autom. A je za 9940, od 9940, samozrejme má taktiež veľmi atraktívny paket, ktorý tento vybavový stupeň doplňuje. No a taká už tá luxusnejšia verzia, respektíve najvyšší vybavový stupeň, ktorý sa zahrňuje také prvky, nielen plnohodnotnej výbavy, komfortu, ale aj dizajnu, style, za verzia, respektíve najvyšší vybavový stupeň, ktorý sa zahrňuje také prvky, veľmi radi by si odmenili v podstate prvú plnú našich zákazníkov a preto sme pre nich pripravili veľmi zaujímavú plnú, kde v podstate tieto všetky pakety, ktoré idú na tie výbavové stupne, sú v cene vozidla. Táto akcia v podstate platí naozaj pre prvú plnú do konca januára budúceho roku. Ale to nie je všetko, rozprávali sme sa o individualizácii, o farebnosti tohoto modelu a preto my sme veľmi radi, čo najrychlejšie dostali krásne autá na slovenské cesty a preto sme pripravili vlastne tento color koncept za koloričnú cenu taktiež ako uvádzajúcu akciu do konca januára. Tak dúfam, že vás tieto ceny zaujali. Toto je v podstate celý cení vám určite bude k dispozícii a aj v tlačovej správe, ale tie autá nie sú vždy iba o cene, samozrejme je to prvotná investícia a ďaleko dôležitejšie pre značku Škoda a takým charakteristickým prvkom sú v podstate Škoda Care produkty, to znamená produkty, ktoré sa ďaleko viac poskytujú starostlivosť o zákazníka a autovozidlo. Či už sú to veľmi výhodné servisné balíky, kde má zákazník za veľmi výhodnú cenu kompletnú starostlivosť, Škoda poistenie, štvoročná záruka alebo doživotná záruka mobility. Toto je kompletný program pre novú Fabiu. Malé prekvapenie, nerozprávali sme o tom, ale veľmi významný je nielen tento hatchback, ale aj model kombi, ktorý tak ako sme slúbili, budeme uvádzať na trh v januári, vlastne koncom januára, ale samozrejme ceny zverejníme už teraz a tak zákazníci budú si môcť tento model objednávať samozrejme taktiež od zajtrajšieho dňa a to za príplatok 550 eur vrátane strešného nosiča, čo si myslíme, že je taktiež veľmi zaujímavá ponuka. Týmto vlastne máme ceny pre novú Fabiu kompletnú, informácie máme, takže všetko je vlastne pripravené na ten štart. Čo nám vlastne ostáva, sú tie marketingové krásne emocionálne záležitosti. Ako som povedal, toto je oficiálny štart a naše uvedenie na trh má také dve fázy. Tou prvou fázou je v podstate budúci víkend, od piatku do nedele a našu Fabiu postavíme tam. To takého povedzme tento predvianočný čas, takého typického prostredia, a to sú shopping mall a zábavné centra. Na 18 vlastne nákupných centrách v celom Slovensku budú môcť vďaka našim predajcom, naši zákazníci sa môcť zoznámiť s týmto vozidlom. Tá druhá fáza je, že pozveme zákazníkov k nám, do našeho zázemia, kde sa cítime silní a dobrí a budú si môcť zákazníci toto vozidlo u našich predajcov vyskúšať a to v tom predkulárskom čase, to znamená o týždeň neskôr. A v podstate rád by som vám ukázal televízny záber, ktorý samozrejme bude túto kampaň sprevádzať. Tak a ja som v podstate na konci mojej prezentácie. Veľmi pekne vám ďakujem za rajda. Na Fabia cieľi nielen na svojich tradičných overených zákazníkov, ktorí to auto zbožňujú a tešia sa na každú novú generáciu, ale taktiež kvôli tým benefitom, ktoré spomenul aj pán Sklenár, má veľkú ambíciu
zacieliť a osloviť aj nové mladé cieľové skupiny mladých zákazníkov. No a preto, keď sme rozmýšľali o tom, ako najlepšie odpromovať tento model, povedali sme si, že nová Fabia musí získať novú mladú tvár. Tvár, ktorá zosobňuje všetky atribúty do nového auta, to znamená, je moderná, je dynamická, je svieža a je mimoriadne atraktívna. A preto sme sa rozhodli, že touto novou tvárou bude mladá talentovaná slovenská herečka Kristína Svarinská. Ja chcem povedať, že za tvojím stretnutím s novou Fabiou je istý príbeh. Vy ste sa spoznali na nakrúcaní seriálu Chlapi neplačú, kde sme novú Fabiu priniesli, kde ste si tak povedať spadli do oka a kde ste sa vlastne rozhodla, že toto je auto, na ktorom si rada jazdil. Takže toto je ono, môžete sa zoznámiť. A to aby však pokračovalo ešte ďalej, my sme totiž následne dva roky nechali vybrať našim fanúšikom na Facebooku, fanúšikom stránky Škoda Auto Slovensko z troch krásnych farebných kombinácií, tú najkrajšiu, ktorá by sa k tebe najviac hodila. Tak neviem, či s tým súhlasíš, ale táto krásna žiarivá modrá metalica s bielou strechou, bielými diskami a veľmi zaujímavým interiérom a je tam tvoje. Ja by som sa veľmi pekne chcela poďakovať fanúšikom na Facebooku, že vybrali túto farbu. Super. Takže ja si ďakujem veľmi pekne a iné poviem, musím povedať, že to bolo prekvapenie. Veľa ľudí hlasovalo, veľa ľudí komentovalo a to nielen preto, že boli vyhrať zaujímavé ceny z kolekcie Fabia. A povedz nám, keď ťa tu máme, prečo sa teda rozhodla, že s nami, akurát s nami bude spolupracovať pri promovaní tohto nového modelu. Tak dobrý večer, ešte raz, že som šťastná, že tu môžem dnes byť. Prečo som sa rozhodla spolupracovať? Asi úplne najzákladnejší dôvod, alebo taký najjednoduchší je to, že ja milujem šoferovanie a preto veľmi potešila možnosť prepožičať svoje meno a svoju tvár novej a ak už nie, dnes niekoľkokrát zaznelo emotívnej Fabii, pretože emócie sú pre nás, pre hercov, alfou a omegou, takže myslím, že nebolo na čo váhať. Takže my sa tešíme, to je naozaj krásne. A ja by som sa ešte spýtal, ty si nemala síce ešte možnosť na novej Fabii pojazdiť, ale už sme sa párkrát stretli, absolvovali sme niekoľko fotení, takže mala si možnosť nadiahnuť do nej, sadnúť si za volant. Čo to sa dozvedieť o novom aute? Čo ťa na novej Fabii najviac upútalo, zaujalo? Tak ja si myslím, že ako každého určite je to tá možnosť kombinovať podľa vlastného vkusu. A určite je to aj ten dynamický hlas toho auta, pretože mne sa veľmi páči, keď má auto takúto správnu masku a ja tam vidím totiž veľmi krásne šikmé oči, na ktoré mám slabosť, takže určite je to. A myslím si, že Fabia je svieža, čerstva a jednoducho do mesta, kde sa najviac pohybujeme, to je úplne najpraktickejšie. Ja som si tak minule všimol, že Markovisko za Národným divadlom býva už dosť preplnené, takže možno práve s týmto praktickým mestským autíčkom tam nikdy nebude ten problém, to znamená žiadne meškanie na skúšku nerozia. Takže to je fajn. A ja by som ešte poprosil v tejto chvíli, aby ešte raz k nám prišiel na pódium pán konateľ Karel Smeráš a slávnostne ti podozval ako prvej majiteľke kľúči od tohto nového vozidla. Ja som sa prezentáciu nechal tak strhnúť, že v podstate potom už som musel vzať takú tú okruhu, kde som povedal, je tam krásna slečna, lebo tam je naozaj doktorka pani Svarinská, ja som to nesmel ale prezradil do stredu. Veľmi pekne ďakujem. Prevám slavnostný taký pomyslný kľúč takého rozdíla a ja pevne dúfam, že to bude nemenej úspešné ako vy a dúfam, že sa vám bude páčiť, či vás nebude hnevať, že si musíme uvedieť mať iba radosť, to vaše časné kilometrov. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do rodiny Škoda. Ďakujem. Prejsť k autíčku, aby sme si urobili spoločnú fotku to sprednú tam k tomu boku.
sme vás mali zväčšení. A v tejto chvíli by som opäť druhýkrát privítal na scéne našich špeciálnych hostov, ktorí toto rozprúdia, The Pastels. Krásny večer.